Takže ľudia, začali sme zatáčať ako vždy, ale vieme, čo sa nám podarilo, to je hneď pokaziť to. Takže náš obľúbený program OBS určite to nespravil, hlavne nezačal natáčať v Buchari, takže budem takto dabovať a budete to mať nadabované. Piatke, aj tak tam nebolo nič také zaujímavé na začiatku. Akurát tak to, že hneď na začiatku hry nás prišli navštíviť kamaráti. A takzvaný tento náš kamoš stihol Jonceka dobehnúť. No, tak čo už. Ďalej sa nás hodol navštíviť náš kamoš Gils, ktorý nám napísal It was all your fault. Čo to znamená, neviem, pretože mám, ale to nevadí. Takže tu som vám označil, čo sme našli, akú vysokú vec. Neviem zatiaľ, čo to je, ale tu budete mať zase ďalšie footage zrýchlené, takže užívajte pozor do videa. Zatiaľ s týmto dubbingom končím, nechám vás o samote s tým videom. Zatiaľ čus! To sme našli nového moba a hneď sme ho knockoutovali. Čo z neho padol má Joncek? Neviem, jak sa to volá. Uvidíte u neho vo videu. V tomto momente môžete vidieť, že už začala noc a my sme sa ako správni geniusovia rozhodli, že si spravíme bejsku. Nám niekto prešiel, ale nejak sa tiež asi zasekol v stene, takže sme ho ani neuvideli a nezistili, kto je to. Ale v budúcnosti to ešte zistíme. Môžete vidieť, ako ma prišlo už plašiť, že prečo nie. Necháme ho vymentia. V tomto momente zaujímalo asi tak len, kde som, čo som a prečo som tam. Ja kým som bol priečta, Joncek sa chcel zabarikadírovať, vôbec neviem od čoho, ale dobre. Ešte sa im podarilo Jonceka ukrižovať. Ďalej sme našli štruktúru, ktorú sme hneď ultli a ďalej sme ešte našli aj vesnicu, v ktorej sme sa zabývali. Aj som bol naťažiť nejaké oviečka, ako je uhlie, železo a drevo. A ak sa vám zatiaľ toto video páči, tak nezabudnite dať like, tak zatiaľ čus. Joncek chvíľovko, síce neviem kvôli čomu, ale bol som tu s ním a podarilo sa nám toto. Čierna mágia. Inak to už opísať nejde. A toto je všetko pre dnešný diel. Nenatočili sme bohužiaľ viac, pretože pánovi Joncekovi došla pamäť. Takže uvidíme sa u ďalšieho videa, tak zatiaľ čus!